Viete da teda? Môžeme? Nejaký teda suma z toho, čo sme spolhľadovali na jacu? Čo sa týka priebehu dnešného hlavného pojednávania, nejaký detailný obsah vykonaných dôkazov komentovať nebudem z ohľadom na to, že my ako obhajcovia sme sami navrhovali, aby v podstate bola vylúčená z konania verejnosť s tým, že nemáme ani záujem na tom, aby dochádzalo k nejakým ovplyvňovaniam jednotlivých svedeckých výpovedí prostredníctvom nejakých mediálnych výstupov, takže nebudem nejak detailne rozvádzať ten obsah výpovedí svedkov. Môžem len povedať, že pre mňa z pohľadu obhajcu ako zarážajúca okolnosť, ktorá vyplynula z dnešného pojednávania, ktorú môžem povedať, je to, že sa ukázalo, že v podstate nie každý spolupracujúci obvinený má zaistený majetok. Je to v podstate podstatná okolnosť, lebo doposiaľ sa v médiách objavovali informácie zo strany predstaviteľov orgánov činných v trestnom konaní, že spolupracujúci obvinení majú rovnaké podmienky, že sú im zaisťované majetky v celom rozsahu. Takže na dnešnom hlavnom pojednávaní sa ukázalo, že táto okolnosť nie je v podstate pravdivá. Čo sa týka nejakého samotného priebehu z toho procesného hľadiska, ja považujem hlavne teda výsluh, ktorý bol vykonaný ako prvý dnes, za výsluh, ktorý bol vykonaný v rozpore s ustanoveniami trestného poriadku, ako i viacerými vnútroštátnymi aj medzinárodnými prameňmi práva. My sme v podstate aj v priebehu toho výsluchu mali viackrát námietky k priebehu jeho vedenia, nakoľko nám nebolo umožňované klásť otázky v rozsahu, ako sme chceli. A to aj v záujme odstraňovania rozporov vo výpovedi prvého svedka, ktorého výsluch teda bol dnes najdlhší. Nebolo nám umožnené v podstate ani teda odstraňovanie rozporov v jednotlivých výpovediach, ani teda kladenie otázok v takom rozsahu, aby bolo umožnené obhajobe preveriť vierohodnosť a prípadne aj motiváciu výpovede tohto svedka. Takže ten proces vedenia výsluchu z môjho pohľadu nebol zákonný. Pán Kováčik sa dnes vlastne vôbec nevyjadril k tým skutkom, ktoré sú mu kladené za vinu. Plánuje to urobiť ešte v priebehu pojednávania? To je otázkou taktiky obhajoby, takže to sa musíme my v podstate dohodnúť s ohľadom na to, aký bude ďalší priebeh hlavného pojednávania. Prečo odmietol odpovedať váš klient na otázky súdkyne prokurátorov, vyšiel na spontánne? Opätovne môžem len toľko povedať, že ide o taktiku obhajoby. Tieto okolnosti nebudem ja nejak bližšie ozrejmovať. Znamená to, že pri ďalších procesoch sa ten status zmení a bude reagovať. Ako na dôkazy povedal, že sa bude vyjadrovať dôkazom. Ale môže zmeniť ten názor? Môže, trestný poriadok to pripúšťa, v podstate obžalovaný má v priebehu celého hlavného pojednávania právo vyjadriť sa, takže nie je vylúčené, že v priebehu hlavného pojednávania sa doktor Kováčik bude ešte vyjadrovať k okolnostiam, ktoré v podstate vyplývajú z vykonaného dokazovania. Mám na mysli otázky, či v priebehu hlavného pojednávania. To závisí už od toho, ako sa bude teda vyvíjať situácia, či v prípade, ak by sme pripustili, že by doktor Kováčik vypovedal, či by boli nejaké otázky. Ak by boli, uvidíme, je to otázka taktiky obhajoby. Vy ste dnes viackrát spomenuli medializované informácie, aj správu SIS a podobne, že teda sú údajné informácie o tom, že sú niektorí svedkovia manipulovaní. Vy na to máte aj nejaké vlastné dôkazy, napríklad aj z vášho konania z prípadu pána Kováčika, alebo vychádzate len z čisto medializovaných informácií? My sme v tejto veci podávali trestné oznámenie, aj to dnes odznelo, ale nebudem nejak bližšie špecifikovať v záujme toho, lebo sami sme to trestné oznámenie podávali kvôli tomu, aby došlo k ozrejmeniu skutkového stavu bez dôvodných pochybností, čo sa týka teda týchto manipulácií. Takže nebudem nejak ozrejmovať. Stalo sa niečo takéto v prípade pána Kováčka? Nebudem to nejako komentovať. My sme v tom trestnom oznámení poukázali na určité okolnosti aj z prípadu doktora Kováčika, ale o čo konkrétne išlo, k tomu sa nebudem vyjadrovať. Ďakujeme.